Vajíčka. No, To je ten, čo predávajú v Lidli, sa mi zdá. no, 30 centov. Teda hľad? Takáto čokoládka, euro 37. Celkom lacné, no. A koľko stojí tento zajačík? Aha, toto dole. 4,25. Celá krabica týchto keksíkov za 3 eur. A vybaš. Trubičky. A vybaš, ale ako Iha. malika. Takáto Podobne aviváš. niečo ako kokolína. 2,50. Za 2,51. Hej. Ale akože dosť veľká, je to 4 litrovka. Prací gel. Aha. Ale prací gel 5,6 není litra, dobré 3,80. na pračku. Lepšie je sypať si. Tu sú aj práce prášky. No lepšie sú takéto klasiky sypať 6 kg za na 8 pračku. eur. A originálny persil 7 za 18 eur. Akože ceny sú tu priateľné. Aha, ale takýto Ohľadne drogérie. 10 kg prášku, pozri, 7,80. Na drogerii to nevadí, že A to je tento vedľa umelé, nejaká značka Polenza Aha, takáto veľká 7, na 8, umývanie 7,99. Vyzerá... Toaleťak 36 centov, jeden kus. Euro 29, áno. Aha, takéto veľké účerky, euro 90. To zoberiem. Dobre. Euro 29. Koľko stojí obyčajnom 4? Toto neviem, či... Konzervy pre mačky, 55 centov malá konzerva. Funguje, keď A chceš pre psa, euro 28 veľká konzerva. napríklad niečo úplne zhore, tak ako to funguje. Neviem, jak to berú. Jaj, áno. Že zober si rebrík, hej. Asi. Víš, Ne, len On kúkame, že jak to funguje, že keď chceme niečo zhora. aha. No, a motorový olej. Jaj, aha, to je oddelené, vidíš to? Tak prečo to oddelia? Lebo všetci Pozri, aj do koberce do auta. Áno, lebo všetci hovorili, že to Áno. není v mrazáku. Je to v chladiaku. Kokotiny prechali. Je to oddelené v chladiaku, no takto. Aj v Rakúsku to je presne takýmto spôsobom. V tom meste radenskom áno. obchode, čo tam je na začiatku v Kice. Presne takto isto oddelené. Dokonca aj energetiky sa tam chladia. Ale akože ceny sú ako priateľ. No, kilo nugatiek 5 eur. Kilo nugati. Ale kým by sme došli do toho, by ste došli. Ja viem. Takéto rezníky. To sú file 6 eur, pozrite, file 6 eur, celý balík. Chladnička v voľnom aute jebneme. No, Či? vidíš, mrazné veci sú normálne v mrazákoch. Ne, lacné. Pozri, 6 kg filety. No, Chceš to chodiaku? môžeme ísť pozrieť aj tú chladničku. No, a tu sa nachádzame v tej chladničke, o ktorej veľa ľudí písali, že meso majú vonku vyložené len tak. Čiže bol Normálne. hoax, že to není v chladiaku, je to klasický chladiak. Aha, normálne majonéz za 40 centov, jaká obrovská, kokso. Naozaj išlo o to, že či to do regálu uložia pekne, alebo škaredo. A aj na tom sa Aha, predsa aj takéto zarába. mliečko Na to pre síce deti, škaredo, 55 ale je to centov. Ale je to lacné. Aj takýto margarín 80 centov, veľký margarín, polkilový. Celá tehla syru 4,80.
Toto je brutálne ceny. Pekná, no. Tlačenka s cesnakom. 3,87. Toto Mini kabanosky, ale že pol kilo, ty kabanosky, ale kokso. že pol kilo za 3,98. No. To je tá majonéza, to bola aj tam To vpredu. majonéza? No, takáto až 40 centov Ja to som stojí. myslela, že to sú orešky. Aj ľadová káva je tu za 92 centov. Chceš ľadovú kávu? Áno, to si rovno aj berem. Máme si kafe latte. Ale za takú sumu zoberiem aj to. Aha, tu je aj sekaná, pozri. Áno, to 3,20. Oni dávajú do pultov. No. Aj či nie so syrom? Hej, aj so syrom. Vezmeme. Či ne? Ja vlastne nevydržal by nám to. Nevydržala mi. Sme zďaleka, to je také. Sme zďaleka. Ale inak by som zobral. Ale aj brutálne ceny na kolbásy. Akože toto sa fakt, akože brutálne oplatí. Slanienka, párky. Uha. Párky z Litvy. Toto je za 3,15 No, ja som pozeral. 3,15 a celé je kilo. to cez kilo a pol. Aha. A takáto veľká majonéza. A potom aj cesnaková majonéza. Euro 48, takáto obrovská. Čerešňový kompot, euro 38. Dokonca aj kompoty sú v chladničke uložené. Kompot. Tu je višňový za euro 38 tiež. Ale neoplatí sa, keď sa na toto kúkneš.